ako ste podľa názvu mohli vidieť, teda prečítať, tak to, že končím, nie je celkom pravda, pretože tento kanál, čo mám teraz, sa vlastne presúva na ten kanál, čo som mal predtým. No nie, že predtým, ale na PG Man. Teraz bude PG. Tento kanál nezmážem, zostane tak. Všetky videá a shorty tam zostanú, ale už tu proste nebudem točiť, takže toto je posledné video, alebo short, ešte neviem. Z tohto kanálu, ak sa ma pýtate, prečo mám túto masku, proste bolo to na Halloweene, túto som ju našiel, no tak som si ju proste dal. No a takže končím, ale nie je to celkom až pravda, pretože takže na PG Mana sa presúva toto, hej. PG Man sa bude volať PG, to možno urobím hneď teraz, alebo dakedy teraz. Takže z PG Mana sa stane PG a toto proste premenujem OG PG, to sa aj rímuje trochu, takže takto premenujem a čaute.